takým mierným rešpektom, až do nejakej 10. minúty sme boli pod dosť veľkým tlakom. Potom si myslím, že už sa tá hra vyrovnala, inkasovali sme dva góly z dobrej hry, by som povedal, pred bránou. Tie puky boli nastrelené, nepokryli sme si hráčov. Ale myslím, musím chalánov pochváliť od polovičky toho zápasu, si myslím, že už to bolo vyrovnaný hokej. Snažili sme sa s tým výsledkom niečo urobiť a bohužiaľ tie šance, ktoré sme si vytvorili, sa nám nepodarilo premeniť a vravím, musím zablahoželať superovi za zaslúžené víťazstvo.